Europoslanec Milan Mazurek z Hnutia Republika a člen frakcie Európa suverénnych národov zverejnil reakčné video, v ktorom sa vyjadruje nielen k incidentu so študentom píšucim kriedou, vulgárne odkazy na adresu predsedu vlády Roberta Fica, ale aj k celkovému stavu školstva na Slovensku. Vo svojom príspevku Mazurek otvorene hovorí: no konečne majú progresívne médiá a politici nového hrdinu. Vulgárneho huliča marihuany, ktorý píše z prostosti po chodníku. Kto by ale čakal, že si práve tieto médiá a progresívni politici za hrdinu vyberú študenta, ktorý propaguje zdravý životný štýl, dištanc od drog a vzdelanie, tak ste samozrejme na omyle. Pretože podľa ich svetonázoru má zmysel propagovať práve konzumentov drog a vulgárnych primitívností. Pravda je ale taká, že situácia v školách je už jednoducho katastrofická. Progresívna politika sa tam do detí tlačí od rána do večera. A zodpovednosť za to majú všetky vlády, ktoré na Slovensku vládli minimálne posledných 15 rokov. Už 2 roky intenzívne túto vládu upozorňujeme, že zo škôl sa stala liaheň voličov Progresívneho Slovenska. Že taký asistent PSK Puchovský tam chodí skoro každý deň prednášať našim žiakom a študentom. Že novinár z denníka N, teda z tlačového orgánu Progresívneho Slovenska, Troll Šnídl, chodí od školy ku škole. Dokonca vyučuje učiteľov. Že poslanci Progresívneho Slovenska, europoslanci Progresívneho Slovenska chodia od školy ku škole a dávajú deťom a žiakom, študentom prednášky. No čo si myslíte, ako to skončí? A tejto vláde je to úplne jedno. Je im úplne jedno, že denník N sa už stáva štandardnou vyučovacou pomôckou priamo v našich základných a stredných školách. Toto skrátka musíme zastaviť. Tento progresívny dúhový mor musíme zo škôl dostať preč. My to jednoducho nemôžeme tolerovať a nemôžeme čakať, že z našich mladých ľudí budú vyrastať zmysluplne sa správajúci, zodpovední, slušní a rozumní občania, ak budeme do nich od rána do večera tlačiť progresívnu propagandu. Keďže vidíme, že vláde je to úplne jedno, hovorím to jasne a na rovinu, len Hnutie Republika je zárukou, že v budúcnosti zo škôl progresívnu propagandu bez milosti vykopeme tam, kam patrí. To znamená na smetisko politických dejín. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.